Svetlík? Kraňa. Svetlík? Kraňa. Kde si? Ukáž sa. Mamka! Uj! Ahoj. Dám si tam vodu. Tam si dáš vodu? Tam skrine. Nie, do skrine nebudeme dávať. Pekne to polož tam na stolík. Ideme ukázať, že čo tu teraz vystrájame. Vytiahli sme zase tieto naše vrecia, kde má Stelinka svoje oblečka, keď bola bábetko. A vytiahli sme ich presne pre toto. Lebo teraz Adelka naša, tak sa volá bábo? Adelka. Adelka má málo oblečenia. A keďže baby bornovské oblečenie je veľmi drahé, a Stelinka by prezliekala najradšej neustále, tak sme si povedali, že pozrieme nejaké Stelinkine oblečenie, keď bola babetko. A maminka sa veľmi ťažko učí s tým oblečením, ale našli sme také kúsky, že mi to až tak nevadí. A to sú tieto, čo sú úplne 56 pre malinké drobné babatka. Tak tie som jej vyčlenila a skúsime ich aj trošku akože spestriť, aby boli také rôznorodé. To potom sa s tým trošku pohráme. Našli sme takúto čiapočku, malú ponožtičky. Tuto čiapočku sme vyčlenili pre Adelku. Nejaké pančušky sme jej vyčlenili. Takýto klobučík ešte. No a potom budeme dokupovať samozrejme aj také baby bornovské. Ale napadlo ma, že pozriem niekde na e-shope aj pre takéto úplne malinké novorodeniatka, že by jej to mohlo byť dobré a je to teda aj lacnejšie ako to originál Babyborn. Takže priatelia, máme tu tri biele bodička a máme tu tri rôzne prírodné suroviny, s ktorými sa chystám tieto bodinka zafarbiť. Máme tu, toto je cikla, toto sú cibulové šupky a toto tu je kurkuma. Opatrne. Oni sa budú teraz variť, vieš? Tak. Dobre. Ukáž, trošku ešte máme tak toto. Tak. Oni by mali pustiť farbu, vieš? Keď bola maminka malá, tak sme tak farbili vajíčka so šupkami. Použiť napríklad aj avokádová kôstka a šupka, ale tie sme z osobných dôvodov vylúčili z tohoto pokusu. A ešte by som chcela potom vyskúšať červenú kapustu, ale prišlo mi, že tieto tri veci budú také akože najreálnejšie. Cibulové tričko sa teraz lúhuje a ideme na kurkumu. Teraz pridám aj trošku sody bikarbony. Malo by to chytiť taký, áno, malo by to chytiť taký červený nádych a chytilo. Tak to je sranda celkom, wow. Tak priatelia, tu máme našich štyroch adeptov. Pôvodne boli traja, teraz sú štyria a pribudne k ním ešte aj piaty, pokiaľ sa nám podarí ešte kúpiť kurkumu, ak ju budú mať v obchode. Už nemáme kurkumu, Lazička, no musíme ísť kúpiť. Takže začnem týmto, toto sú cibulové šupky. Tu máme kurkumu zmiešanú so sodou bikarbonovou. Chytilo to úplne takýto ostro červený nádych. Tu máme klasickú cviklu. Vidíte, že tá farba je naozaj taká rúžovkastá. Toto niečo medzi fialovou a hnedou. Tak to je prosím vás pekne cvikla zmiešaná so sodou bikarbonovou. Ktoré je dať žlté, alebo to také do oranžová mydielko? Toto? Yeah. Obidve? Dobre. Ukáž, ako je umývaš ručky. Oh. Mm-hmm. Hej, šaty sa zamočili? Nie. Nie? Dobre. Teraz utrieť, áno. Sledaj, to nie je úterák, to je môj sveter. Zabudla som ti sem dať čistý úterák nový. Máme hotové. Hotové umyté ruky? Ano. Dobre. Odkiaľ ideme? Do obchodu. V obchode, no. Malý. Čo sme hľadali? Kuku.
koho? Kurkuru. Kurkumu, áno, dobrý. Šli sme teda do toho obchodu pozrieť kurkumu. Najskôr sme to tam nevedeli nájsť, ale potom si hovorím, že však opýtam sa. A nakoniec pani hovorí, veď máme, tam je v takej krabici, v takej priehrádke, ešte s inými koreninami. A tam sme ju vyhrávali, takže nakoniec ju mali, to sa teším. Tak ideme urobiť ešte aj to piate bodičko. Malo by to byť finálna taká žltá farba. Viete čo, toto je úplne absurdné, že ten pes jeden, čo tu stále... Mám kľúčiky, len teraz rozprávam, počkaj. Ten psísko hnusný, ktorý prvý deň, čo sme sem došli, tak nám hneď očúral koleso, alebo druhý, či ktorý to bol, na aute. A odtedy tu stále chodí a stále tu očúrava všetko a stále tu kadí. A zase tu nakadil. Plačíš? Na druhú stranu. Tak. No, silno. Bravísimo. Dobre, už máš len otvor. Musíš tlačiť tam, dnu. Takto. Tak. Bravo. Seba Sofi. Ináč, priatelia, mám na sebe leničky nové a sú perfektné. Akože vidíte, že keď takto urobím s nohou, tak sa mi tam robí taká tá rýha. Čo by akože malo znamenať, že možno, že sú akože veľké, ale mne sa v nich perfektne chodí. Mám úplne super veľa miesta na prsty. Tak a posledná žltá kurkuma. Už do nej nebudeme pridávať sodu bikarbónu. Ináč tá kurkuma dosť smrdí mne osobne, ale niekomu to môže zase voňať. To je veľmi individuálne. Dobre, môžeš. Lukík. Jej. No čo povieš? Steli. Nepáči sa ti to? Páči. Pozri. Ale teraz je otázka, že či to vôbec ešte takto vydrží, lebo maminka to ide ešte skúsiť preprať. Že či tam tie farby vôbec vydržia na tom? To je ešte otázka. Modrú nemáme. No už ešte vám ukážem taký bližší pohľad. Takže toto je taká niečo ako svetlo-oranžová. Je to z cibule. To sú cibulové šupky. Toto je taká ostrá žltá. Počkaj. Toto je taká ostrá žltá. To je kurkuma. Toto je taká hnedá. A to je kurkuma so sodou bikarbonou. Tu máme bledorúžovú, to je čisto cvikla. A tento je podarok, tak to je cvikla so sodou bikarbonou. Bolo by to super, ale z nejakého dôvodu nám tu spravili žlté flaky, čo vôbec nechápem. Idem to teraz ešte preprať raz poriadne, aby som vám vedela povedať, že či sa to zafixuje aspoň čiastočne v tej látke, alebo či sa to zmije. Tak priatelia, všetko už je definitívne preprané. Prala som to normálne s takým tým žlčovým mydlom. Cibula zostala úplne identická, takže to je super. Táto kurkuma ako keby možno trošku stmavla, ale to možno sa mi to len zdá. A toto je kurkuma so sodou. Tie sú také... Tie farby s tou kurkumou sú také najsýtejšie, takže to je super. To ma dosť klamalo, tá cvikla. Decka, keďže... Počkaj, lebo tu je to moc horúce. Musíš dávať pozor, Steli. Pozor. No, pozri sa. Vidíš? A teraz po dole, lebo maminka sa bojí, aby si sa nepopalila. Tak. Keďže pokus cviklov nevyšiel úplne a tá rúžová sa totálne vyfarbila z toho von, tak ma napadlo ešte, že sa pozriem, čo máme v chladničke a tam som objavila zabudnuté víno, čo pila naša Martuška, moja mama, keď tu bola. Tak ma napadlo, že to skúsim tam naliať a že to s tým skúsim zafarbiť, pretože je dobre známe, že keď sa oblejete vínom, tak väčšinou ženy sú z toho hotové, lebo to zanecháva škvrny. Tak ma napadlo, že keď to ponorím celé, že by sa to mohlo pekne zafarbiť a zatiaľ vyzerá, že super. Len teraz zase otázne, keď to namočím pod vodu a preperiem, či sa tá farba na tom zachová. Ja mám kečup. Kečup papala som. Kečup si papala? Ano. A s čím?
Zemiakom? Zemiakom. Poď tuto dole. Poď sem. Zavri oči, daj ruku. Amerika zlatá tia. Máš zatvorené? Zavri, zavri, zavri. Takto. Tak. Ale zavri. Počkaj, takto. Moment. Takto. Takto nechaj. Otvor ručky. Otvor. A zatvor oči. Máš? Uh-huh. A počkaj, kým ti nepoviem. Vajko. Toto počúvame? Niečo tam hrkoce? To bude ťažká hračka. Dúfam. Ahoj. Čau. Hrkoce. Pozrieme sa, čo tam je? Áno. Dúfam, že to bude stáť za to. Áno, pozrieme sa. Toto je. Čo to bude? Oj, není to postavička. Nejaká. To bude sloník. Sloník? Keď pozriem sa. Hej! Ale iba jednu, áno? Iba jednu polku. Tak vám, decka, idem na večer ešte ukázať, ako dopadlo naše farbenie odevov s prírodnými farbami. Toto máme teda tú cibulku. Vidíte, že už sme začali aj s tvorením, takže trošku to tak ako si dotvárame, aby to nebolo také jednotvárne. Toto je nakoniec to vínko. To vidíte, že sa krásne zachytilo, ale nie je to rúžová, ale fialová. No a tieto posledné tri kúsky, čo tu vidíte, tak to je tá kurkuma. Tam musím povedať, že je zo všetkých najlepšia. Ale vidíte, že aj to vínko pekne chytilo nakoniec. Tú cviklu neodporúčam. To sa neosvedčilo. Myslím, že toto by možno zostalo aj trošku blečie, ale jak som to umývala s tým mydlom žlčovým, tak ono to chytalo práve tento odtieň, tuto. Čiže tá konečná farba závisí od mnohých faktorov, takže keď to budete skúšať, tak naozaj začnite čisto s tou kurkumou, potom prípadne si to skúste dofarbiť ešte s tou sodou bikarbonovou a keď to budete prať, tak sa uistite, že na začiatku si to len preplachnite, aby ste videli tú finálnu farbu. Ja som to hneď umývala s tým mydlom a preto to je taká skoro rovnaká vo všetkých prípadoch. Ono ako keby to vytiahlo tú farbu. Tak odporúčam vyskúšať a trošku sa s tým pohrať. Ale vidíte, že je to možné zafarbiť si to aj doma. Minimálne už aj keby ste mali len tie cibulové šupky, tak si z toho viete urobiť takúto zaujímavú... ani neviem popísať tú farbu. Ono je to niečo medzi krémovou, žltou, bledohnedou. Taká zaujímavá farba. A... môžete si proste doma vyskúšať, aj keď nemáte nič z tohoto ostatného, aj keď tá kurkuma stojí nejakých pár centov, alebo víno, keď máte nejaké nedopité, tak môžete skúsiť, ale tá cibula fakt, to máme asi všetci doma. Takže som schválne vyberala práve také veci, ktoré sa nachádzajú takmer u každého, alebo sú finančne veľmi dobre dostupné. No a mne sa to páči. Dozdobíme si to ešte, vidíte, že tu už sme začali, dozdobíme si ich a myslím, že to budú veľmi pekné oblečka pre Babyborn a je pomerne lacné, lebo ja si pamätám, že túto sadu týchto 5 kusov som kúpila za pár euro. Fakt to bolo asi nejaké 4 eura alebo tak nejak, ak si dobre pamätám. Čiže úplne za hubičku a keď sa s tým trošku pohráte, tak máte pekné oblečko pre babetko.